Nachádzame sa na našej stavbe Moderna vila v Rusovciach, kde aktuálne prebieha tzv. Blow door test. Jedná sa o našu veľmi obľúbenú skúšku správnosti, kde si overíme kvalitu realizácie všetkých detailov. Dnes sme teda blow door testom overili vzduchotesnosť stavby. Vďaka nemu vieme presne lokalizovať problémové miesta v konštrukciách. Môžu to byť napríklad zle utesnené zástrečky v obvodových stenách, styk okien s nosnou konštrukciou, napojenie priečok na obvodové steny. Požadovaná hodnota vzduchotesnosti pre pasný štandard je 0,6. Dnešný blow door test na našej stavbe dopadol veľmi dobre. Namerali sme hodnotu 0,39, to znamená, že sme samotný pasný štandard presiahli ešte o celú tretinu.